Na ostatnom zasadnutí mestského zastupiteľstva vo Vranove nad Topľou sa poslanecký zbor zaoberal aj pasportizáciou majetku mesta za obdobie posledných 5 rokov. O to, aby táto pasportizácia bola vykonaná, požiadalo mestské zastupiteľstvo primátora mesta, a to prijatým uznesením. Správa o pasportizácii majetku mesta nie je ešte úplne dokončená, obsahuje však podstatnú časť, a to majetok, ktorý prináša mestu zisk. Ide o nebytové priestory vo vlastníctve mesta, ktoré sú prenajímané fyzickým a právnickým osobám na základe platných nájomných zmluv. Ročný príjem mesta za prenájom týchto priestorov predstavuje čiastku zhruba 378 059 eur. Mesto je vlastníkom aj 483 nájomných mestských bytov. Z nich je 450 bytov v bytových domoch, ktoré sa neodpredávajú, a 33 bytov zatiaľ nebolo odpredaných, a to v tzv. Hybridných bytových domoch. Oddelenie mestského majetku vypracovalo aj pasportizáciu mestských pozemkov, na ktoré sú uzatvorené nájomné zmluvy. Za nájom týchto pozemkov získa mesto ročne asi 57 754 eur. Okrem nájmov pozemkov má mesto príjem aj za užívanie verejného priestranstva, ako sú letné terasy, atrakcie, informačné zariadenia či predvádzacie akcie, ktoré eviduje ekonomické oddelenie v rámci miestnych daní. Príjem pre mesto v minulom roku bol vo výške 3267,90 eur. Poslanci Vranova upriamili svoju pozornosť hlavne na pasportizáciu nehnuteľností vo vlastníctve mesta, a to domov v Smútku, mestskej športovej haly, priemyselného parku a rozostávaného zimného štadióna, ktoré boli za posledných 5 rokov v mínusových číslach. Príjmy mestskej športovej haly za minulý rok boli vo výške 32 000 eur, výdavky na údržbu a energie až vo výške 79 000 eur, čo predstavuje stratu 47 000 eur. Domy Smútku mali v lani príjmy spolu vo výške 52 300 eur, no výdavky na údržbu a energie boli v objeme 86 600 eur, čo je strata vo výške 34 300 eur. Prázdny priemyselný park mal v lani pri nulových príjmoch, výdavky na údržbu a energie 82 500 eur. Rovnako nulový príjem mal v lani aj rozostávaný zimný štadión, no náklady na energie boli vo výške 1700 eur. Poslanci Vranova zobrali časť pasportizácie majetku mesta na vedomie, no zároveň prijali na návrh poslankyne Zuzany Hurnej uznesenie, ktorým poverili hlavnú kontrolórku mesta vykonať v domoch Smútku, priemyselnom parku a mestskej športovej hale kontrolu zameranú na hospodárenie s finančnými prostriedkami.